Zaručím ti, že spomienky sa ti budú objavovať. A všetko nadobudne zmysel. Je to vec času. Ale budeš zase Maria José. Uvidíš, že získame svoj život naspäť. Ja som bol doteraz bez teba stratený. Som taký rád, Maria José. Nevieš, aký sme boli kvôli tebe zarmútení. Ver mi. Ahoj, Katia, ako sa máš? Celkom to ujde. Bola si dnes vonku? Nebola si ani za Lisset? Nie, vôbec som nemala náladu. Musíš chodiť von, Katia. Nemôžeš tu byť stále zatvorená a myslieť iba na ňo. Bruno pre mňa znamenal všetko. Teraz už nemám nič. Nemám žiadnu prácu, nezaujímajú ma moje kamarátky. A ty máš vlastný život. Myslím, že to sa zmenilo. Niečo tu pre teba mám. To vážne? Bol som ti ho zohnať v útulku. Našli ho vonku na ulici. Niekomu sa stratil. A priniesol si ho pre mňa? Keď si bola malá, pamätám sa, že si mala rada psy. Ale ak ho nechceš, môžem ho vrátiť. Nie, nechcem ho. Jasné, že ho chcem. No, ako sa volá? Povedali mi, že Sami. Ahoj, Sami. Dúfam, že nehryzie, Nie, čo? nehryzie. Zdá sa, že je vycvičený. Si Pozri. veľký fešák. Sami, Vieš? sadni. Sadni. Nie, neposlúcham. Možno, že poslúchne teba. Hej, Sami. No, ďakujem. Poď ku mne, Sami, poď. Počuj, porozprávaj mi, čo je nové u vás doma. Neviem. A je mi to jedno. Jasné. Pretože teba zaujíma už iba alkohol. Však, až kým sa kompletne nezničíš. Maura, už zasa ma chceš provokovať? Nie. Ide o to, že ti to škodí. Viac ti to nespomeniem. Počuj, pokúšala som sa hovoriť s Alexom. Nevieš, ako zobral tú vec z Ulisesom? Uvažuje, že ho zažaluje za únos Marie José. Nie, dúfam, že nie. Mám pocit, že čakajú, kým sa jej obnoví pamäť, aby im vysvetlila, ako to s tým únosom vlastne bolo. Maura, kto sú tí muži? Nie pri mňa! Ja to ju! Pustite ma! Čo sa to deje? Je to ona, počuješ? Nechaj ma odísť! Pusti ma! To nie som ja! Nedotýkaj sa ma, ty šialenec! Maura, čo ti je? Prepáč, už je dobré. Vravela si, že si Maria José začína spomínať? Áno, to som počula. Vraj sa lieči u nejakého lekára. A Alejandro? Počul som, že pôjde von, señor. S Mariou José? To netuším. Si absolútne neschopný. Ten hnusný plešivec nie je na nič súci. Maria José, Sandra, či ako sa to volá, je vo svojej izbe? Aj keby tam bola, tak nemáš dovolené chodiť po dome. Tak je? Či nie je? Čo je ťa do toho? Čo tu chceš, Bruno? Hovoriť s Mariou José. Nie je tu. Dúfam len, že ju nechceš zatajiť. A o čo ide? O čom sa s ňou chceš rozprávať? Aj keby to bola Maria José, je s Alejandrom rozvedená. Keď som ju spoznal v Toluke, začali sme spolu chodiť. Nie, nič také mi nespomínala. Hovorím ti to ja. Znamená to, že ma má rada. Ja hádam, nemám právo byť šťastný. Prečo ju neustále podsúvate Alejandrovi, keď ho už dávno vôbec neľúbi? Je predsa jeho manželka. Je to žena tvojho brata. Je jeho bývalá manželka. Zabúdaš, že keď sa jej Ty znovu radšej drž obnoví zobák. pamäť... Bruno! Stoj, rozprávam sa s tebou. Prečo mi brániš, aby som bojoval? Prečo si zaumienila uprednostňovať niekoho, kto ani nie je tvoj syn? Tiež by bol radšej Alejandro vašim synom. Prestan sa do toho miešať, ty stará A striga. ty už konečne prestaň vykrikovať a správať sa ako vyšinutý blázon. Felipa má pravdu. Maria José si na všetko spomenie, takže sa namáhaš zbytočne. Pretože jej skutočnou a jedinou láskou je Alejandro. To tvrdíš ty, mama, ale ešte skôr, ako sa jej znova vráti pamäť, medzi nami dvomi sa vzťah To ešte stačí, viac už buď upevní. ticho. Veď medzi vami vôbec nič nie je. Čo chceš? Využiť okolnosti, aby si ju uchmatol svojmu vlastnému bratovi? Chceš zničiť svoju vlastnú rodinu? No, Alejandro zničil mňa, mama, a nikoho to nezaujímalo. Prečo teraz ja nemôžem spraviť to isté? Prečo? Nie, drahý môj, to nejde. Pretože ty sám sa tým iba ničíš. Namiesto toho, aby si sa vzdal toho, čo je nemožné, zavesil si sa na Mariu José takmer chorobným spôsobom. Mohol by si byť oveľa šťastnejší, keby si sa zaľúbil do inej a keby si zabudol na svoju nevraživosť. Čo ty môžeš vedieť o mojom šťastí, mama? Čo o tom vieš? O nevraživosti? Kto o tom vie, mama? Dokonca ani ja o tom nedokážem hovoriť, pretože ten darebák mi vzal úplne všetko, mama.
To on zo mňa urobil presne to, čím teraz som. Neverím, že ma obviňuje z toho, že som nespravodlivý a krutý. Lenže tak to nie je. Uvedom si, že ste ma nechali úplne samého, mama, samého. A iný si zatiaľ užíva to, čo malo patriť výlučne iba mne a premáva sa mi s tým pred očami. Kto je teda nespravodlivý? Povedz mi, kto je tu nespravodlivý, mama? Ja to celkom určite nie som, ale tam ten darebák... Čo sa tu deje? Ide o to, že tento tu sa premenil na diabla. Vôbec nič. Nič sa tu nestalo. Čo ti povedal lekár? Tomografia odhalila, že poškodenie mozgu z užívania drog nikdy nemala. Takže to nie je Sandra, ale Maria Jose. Ja som to vedela. A ultrazvuk tiež potvrdil, že čakala dieťa. Ale nie je tvoja. Pripomínam ti, že v tejto chvíli k tebe absolútne nič necíti. Spomenie si. A nepovieš mi na čo? Vieš, čo pocíti, keď uvidí tvoj špinavý ksicht? Pohrdanie. Odmietanie. To jediné si v nej stále vzbudzoval. Idem sa pozrieť za to. Choď moja, choď. Mňa tvoje námietky vôbec nezaujímajú. Maria Jose je moja žena. V Toluke bola iba moja. Chodili sme spolu, dotýkali sme sa, boskávali a dokonca som sa tam s ňou aj vyspal. Si klamár, tak to nebolo. To tak, bolo. Prestaňte. V nejakom prípade sa nebudem prizerať ďalšiemu sporu. Vypadni, lebo ťa zabijem. Ja, že mám vypadnúť. Zabijem ťa. Prečo? Prečo, mama? Tento darebák nemá čo hľadať v tomto dome. Toto je dom Marie Jose a tiež tvoj mama a on je iba votrelec. Prosím ťa, Alejandro, nepočúvaj ho. On totiž to nevie, čo hovorí. Práve preto, že tento dom je môj, ako si povedal. Chcem, aby si i hneď odišiel. Počkáme, čo povie Maria Jose. Ju do toho nemiešaj. To stačí. Buď odídeš, alebo ťa vyhodím ja sama. Som zvedavá, či si až taký skazený, že sa odvážiš položiť ruku na vlastnú matku. Mama, nenúď ma. Vypadni! Už zasa. Nepočul si, vypadni už konečne. Už zasa. Už zasa. Na budúce ho vyhodím ja. Nie. Neprajem si, aby sa v tomto dome viedli akékoľvek spory, jasné? Budeme musieť odtiaľto s Mariou Jose odísť. Nie, syn môj, prosím ťa, len to nie. Tak treba nájsť spôsob, ako ho odtiaľto dostať. Seňora, veď toľké mrzutosti vás môžu zabiť. Kde je malý? Nebojte sa, seňor. Seňora si ho odniesla do spálne. Ďakujem, Rosy. Za málo. Ahoj, Vicky. Aký si mi krásny. Ešte si nespomínam, ale doktor mi povedal, že som tvoja mama. Takže my sa od seba nikdy neodlúčime, poklad môj, nikdy, už nikdy. Čo sa stalo? Ale nič, Bruno sa zaťal. Poklad. Vôbec mi nezáleží na tom. Prisahám, že mi nezáleží na tom, čo mi odpovieš. Môžem ti odprisahať, že viem pochopiť. Chcem povedať, že dokážem pochopiť. Že si myslela, že si Sandra a že on po tebe všade sliedil a preto nebudem brať tvoju odpoveď v zlom. Pretože prisahám, že môj vzťah k tebe je silnejší než čokoľvek na svete. Ale už viac nemôžem. Musím sa ťa to opýtať a chcem vedieť, ako ďaleko siaha Brunova pasca. Potrebujem to vedieť, pretože jemu by som nedokázal niečo také nikdy v živote odpustiť. Spala si s Brunom? Samozrejme, že nie. Láska moja. Láska moja. Prečo sa ma na to pýtaš? Pretože on mi to práve tvrdil. Ja nerozumiem, prečo také niečo robí. Pretože ma nenávidí, drahá. Nenávidel ma od malička. Keďže som bol menší, využíval to, robil mi stále zle a bil ma. Jasné, že som si to nenechal, ale... A tvoj otec a mama mu na to nič nepovedali? Vieš, mnoho vecí som zamlčal, iné zas nie. Jasné, že ho karhali, ale ako sme rástli, situácia sa rapidne zhoršovala. Nechápem, človek by povedal, že súrodenci sa majú radi. Je to môj nevlastný brat. Áno, spomínal si. Robil hrôzostrašné veci, aby ma vyviedol z miery. A takisto aj tebe. Tak rozprávaj. Ak sa ma to týka, tak musím o tom vedieť. Radšej Tonyho odnesiem. Dobre, neplač, Podaj mi ho. srdiečko. Dieťatko moje prekrásne. Ďakujem.